Na verejnosť sa dostala zvuková nahrávka zo súkromného telefonického rozhovoru maďarského ministra Szijjárta a ruského ministra Sergeja Lavrova. Neriešia nič prevratné, ale napriek tomu je to škandál. Západné tajné služby odpočúvajú telefón ministra zahraničia suverénnej krajiny, aby túto nahrávku cez nastrčené médiá a mimovládky zneužili v predvolebnej kampani. U nás na to využili svojich ľudí z investigatívneho centra Jána Kuciaka. To len aby bolo jasné, kto je kto. Každopádne odpočúvanie ministra Szijjárta je jasný dôkaz, že Brusel spustil vojenskú operáciu proti Maďarsku a využíva armády svojich úradníkov, tajných služieb, novinárov a mimovládok na to, aby zdiskreditovali Viktora Orbána a jeho spojencov. Potrebujú na čelo Maďarska dostať svojho agenta Petra Maďara. Ja toho ich Maďara poznám veľmi dobre. Je to takisto poslanec Európskeho parlamentu, zhruba rovnako starý ako ja. A môžem potvrdiť, že je to čistokrvný agent Bruselu. Žije tu nejakých 17 rokov a Maďarsko by možno nenašiel ani prstom na mape. Našli si ho tu, vycvičili, je to ich človek. Európanáčik z Bruselu, ktorý bude poslúchať a plniť pokyny. A keby neposlúchal, tak na neho majú kopec špiny. Manželka ho obviňuje z fyzického násilia. Chlapec veľmi podozrivo nakúpil nehnuteľnosti. Baby strieda ako špinavé fúsakle. Proste rozhárali z bohatlík z bohatej rodiny, takých majú v Bruseli najradšej. Dlhé roky slúžil maďarskej vláde Viktora Orbána a potom zradil. Proste charakter. Ale je to ešte pikantnejšie. Jeho manželka bola ministerka Orbánovej vlády a on ju odpočúval, vlastnú ženu. Toto nedal ani Matovič u nás. Ten odpočúval Procházku a svoju ženu a matku iba zneužíval na pranie peňazí a podvody na daniach. Ale inak sú si Matovič a Maďar veľmi podobní. Dvaja prázdni populisti bez akéhokoľvek programu. Len nenávisť a chaos. Ak si Maďari zvolia Maďara, bude to Matovič na steroidoch. Maďar je navyše nebezpečný nacionalista a veľkomaďarský šovinista. To on viedol úrad, ktorý vykupoval pozemky na Slovensku. A je to on, kto otvára Benešové dekréty. Asistujú mu pritom decká z progresívneho Slovenska, ktoré sa takto pridalo k spochybňovaniu povojnového usporiadania, ktoré vzniklo po porážke fašizmu. Gratulujem. Kým Orbán v Maďarsku znamená mier, Maďar znamená vojnu. Vojnu proti Rusku, vojnu proti Slovensku. Preto západné tajné služby spustili vojnovú operáciu na zničenie Orbána, preto odpočúvajú Szijjárta. Držme palce Orbánovi, nech v Maďarsku vyhrá mier, suverenita a zdravý rozum.